Ahojte, moje meno je Miro a vítam vás pri ďalšej časti Gamblerov podcastu, v ktorom sa venujeme problematike nelátkových závislostí a teda najmä hazardu, gamblerstvu. Daný podcast môžete počuť na všetkých platformách ako je Spotify, Apple Podcast i YouTube. Dnešný podcast trošku nadviaže na ten predošlý podcast, keď sme sa rozprávali s abstinujúcim gamblerom a alkoholikom Robom, pretože dnes pozvanie prijala jeho pani manželka Erika. Ahoj Erika. Ahoj Mirko, ďakujem za pozvanie. Ja v prvom rade ďakujem, že si teda prišla a že nám možno porozprávaš ten príbeh z tvojej strany. A môžeme rovno začať asi, keď si sa spoznala s Robom, ako ste vlastne vtedy fungovali. Či si vtedy možno vnímala nejaký problém, lebo Robino hovoril, že vyrastal v rodine, kde otec bol alkoholik. Ako si to vnímala, keď si začala s Robinom chodiť a potom neskôr ste sa vzali? No, my sme s Robinom od mojich 17 rokov. Spoznali sme sa, vlastne my sme sa poznali na ulici, hej, pretože jeho sestra bola moja najlepšia kamarátka. A ja som vedela, že má dvoch bratov, len jedného som nepoznala, môjho manžela terajšieho, pretože veľký vekový rozdiel a bol viac menej mimo. No tak na silvestrovskej chate sme sa spoznali. Chodili sme spolu a potom popíjalo sa ako každý. Hej. Ja som síce dobrovoľný abstinent dlhé roky, v podstate od samého začiatku, pretože pre mňa alkohol nikdy mi nič nedával a nevidela som nič v tom pozitívne. Ale popíjal ako normálny, bežný v tom čase mladý človek, hej. Len sa to začalo potom stupňovať ja mojho očima tiež už toho času akože na pravde Božej, nech mu je zem ľahká, takisto popíjal. No ale nejak sme to neriešili, len čím ďalej tým to bolo viac a viac, čiže tam to bolo také, že už som si ja začala uvedomovať, no len, že mladí chlapci si potrebujú ísť sadnúť, potrebujú si ísť vypiť, no ale mne to nevyhovovalo, pretože robota a z roboty za kamarátmi, no a vlastne ja ako mladý človek už vtedy s našou dcerou, tak mi to vadilo, no a vadilo mi to dlhé roky a snažila som sa to nejako ukočírovať. No až sa to dostalo do takého štádia, že sa to nedalo. Manžel pil strašne veľa, proste keby ste mu dali vedro, tak vedro vypije. Nikdy mu zle nebolo, len tie nálady sa začali už potom nejako meniť. Nikdy nebol agresívny, nikdy ma neudrel, nikdy mi nevynadal. Lenže mať opitého manžela a otca, to mi nejak nešlo. A tým, že ja som tiež kvázi z alkoholickej rodiny, môj sen vždy bolo, že moje deti nikdy nesmú vidieť, v tom čase dcera len, ako vyrastajú v rodine alkoholika. Vždy som si povedala, že teda toto ja nechcem. Ale bohužiaľ teda akože sa to stalo. A dostali sme sa do štádia, kedy mi manžela doviezli pred dvere, kde som ho vtiahla dnu. A keďže sila moja a Robinová bola teda akože väčšia, takže spal na chodbe v byte. No a dcera sa v noci zobudila a chcela mu pomôcť. No lenže opitá hlava, tak jej začal strašne nadávať. A to bola posledná kvapka, ktorú som ja akože v podstate nezvládla. A povedala som mu, že teda nech si vybere buď alkohol alebo rodina. Tým sme sa 2 týždne nerozprávali. Základné veci, áno, samozrejme bolo tam dieťa, čiže to sme preberali, ale čo sa tohto týka nie, tak teda akože boli sme sa poradiť a vlastne ambulantnou liečbou sa dal do poriadku, čiže v podstate 34 rokov nepije. Že toto sme zvládli. Ale ja si dovolím povedať, že on v tom čase prestal len piť, nič iné sa nezmenilo. Čiže kamaráti áno, rodina tiež, ale to bolo tiež v úvodzovkách, čiže on prestal len piť.
Čiže žil asi tak, že teda nepil a on spomínal v tom svojom príbehu, že sa teda pracoval v tej krčme ako nejaká pomocná sila, aspoň tak nejak spomínal. Áno, tým, že teda ako v podstate už sme mali druhú dcéru, čo sa týka tohto, hej, tam sa to akože roky pribudli a tým, že ja som invalidný dôchodca, takže nejaký kamarát mu dohodil, že teda pôjde do krčmy robiť teda akože zabarč, s čím som ja teda absolútne nesúhlasila. No ale tak ako tvrdá hlava, vždy hlavou proti múru, nikdy sa nenapil, ale v podstate tam vznikla výmena závislosti, po 4 rokoch začal hrať automaty. U neho to bolo, lebo sme sa o tom rozprávali, to šlo veľmi rýchlo, čo sa týka tej hry. A ako si to ty vtedy vnímala? To obdobie, myslím, že za pol roka? Asi? To bolo polročné obdobie, ktoré v podstate mne tak akože aj trošku nahrávalo. Chodil neskoro domov. Áno, tá krčma sa zavrela, hej, ja neviem, príklad poviem o 11. neviem dokedy, akože bývali, ale furt nesedia nám papiere, musíme ísť toto spraviť, doviezli nám toto, musíme ísť prebrať. Vždy som hovorila, Robino, mne sa to ale nepáči. Dôvod vysvetlí mi. Žiadny dôvod za tým nehľadaj, nič tam nie je. Až sa stalo to, čo sa stalo, že teda nezvládol to, pokúsil sa o sebevraždu, to už bola v podstate druhá. Prvú mal, čo sa týkalo alkoholu. Našli ho policajti v zime, doviezli ho domov. A v podstate bol celý od blata a ja som ho spoznala len podľa vetrovky. Takže oni chceli odísť a ja hovorím, nemôžete odísť, my sme nemali ani telefón, ani nič. Tak počkalo sa, kým prišla sanitka a začal kolobeh, hej. Išli s ním do Rooseveltovej nemocnici, tam povedali, že on nemá čo hľadať, išli s ním na psychiatriu, že čo potom vlastne, skrátim to, začali vychádzať kadejaké veci najavo, že teda potrebujú s ním na magnetickú rezonanciu, či sa niečo nestalo, hľadali sa v pichy, nič sa nenašlo. A mňa tak potom napadlo, že či on nezapil nejaké lieky, a teda alkoholom, aj tak teda bolo výsledky z moču. No ale chodila som za ním, ale on odmietal akúkoľvek komunikáciu. Dôvod vysvetlený by bol kvôli tomu, že teda nepodarilo sa mu to, čo chcel. Ale teda dostal sa teda potom na akutné. No a tam som chodila za ním stále a v podstate potom skrátim, dostal sa na... Keď sa vieme vrátiť k tomu času, čo si tedy prežívala ty? Sebaobviňovanie. Ja som si myslela, že ja som to nezvládla ako manželka, že teda niečo bolo doma, pritom naše manželstvo. Ja keď dám nabok alkoholizmus a gamblerstvo, ja môžem povedať, že som šťastne vydatá. Napriek tomu som hľadala chybu v sebe, či som ja niečo nezanedbala, či som sa nestarala viac o deti ako o manžela, ale v podstate nič mi z toho nevyšlo. Hej? Čiže potrebovala som zistiť dôvod, no ale dôvod poznáme. Čiže tým, že on sa liečil ambulantnou liečbou, tie základy... Ten alkoholizmus. Áno, na alkoholizmus tie základné informácie on v podstate nedostal. On chodil len v tom čase len antabus. A to som chodila s ním, čiže spapal tabletku a išli sme domov. Čiže on tie nejaké základy mal, ale to gro, ktoré sa mal naučiť, bolo nulové. Ono možno treba aj povedať, že to boli 90. roky, čiže tá možno informovanosť bola asi na bode 0, lebo však tie automaty a tak ďalej vlastne prišli v tých rokoch. Tak, čiže nikto vlastne ani nevedel, že čo sa môže v odzvukách stať. Čiže je aj na druhej strane pochopiteľné, že tá vedomosť o nejakej zámene závislosti asi bola na bode 0. Aj to, ale aj z druhej strany ja som hľadala dôvody, že teda áno, že aby som si ja to nejak v hlave utriasla, aby som vedela, že ako ďalej fungovať. No ale v tom čase v podstate aj gambling bol na začiatku v Banskej Bystrici. Čiže ja som tiež hľadala spôsoby, ako čo. Tak som prosila o nejakú návštevu klubov, rodinnej terapie. Vtedy bola ide nejaká brožúrka, kde bolo 10-12 bodov, podľa čoho sa dalo. Ale teda ako vďaka bystrickej psychiatrii, pánovi primárovi, pani doktorke, sestričkám, mala som tu možnosť chodiť na tie kluby a pýtala som o rady, aby mi povedali, čo mám robiť, ako mám robiť. Vlastne my sme sa tam učili na novo žiť ako dvaja ľudia. Keď teda Robino skončil tých 7 týždňov, lebo vtedy bolo 7 týždňov. 7 a dole bol 2. Áno, pred tým príjmom na to oddelenie.
Aký vyšiel Robo z liečenia po tých 7 týždňov? Lebo niektorí majú možno pocit, že vždycky vyjdú ľudia už v odzokách vyliečení. Ako Robo vyšiel z toho liečenia nastavené? Ja som si Robina doviedla domov sama, prišla som si po ňoho s tým, že my sme mali obavu obidvaja. On sa mňa niečo opýtať a ja jeho, aby som neurobila nejaký chybný krok, aby som mu neublížila. Mojím správaním, pýtaním sa jedno s druhým. Bál sa. Bál sa seba, bál sa v podstate, dovolím si povedať, že teda aj mňa, že čo teda bude. Pričom ja som nemala žiadne výčitky, hej, lebo my sme si veľa vecí vykomunikovali teda na tých kluboch, na tých rodinných terapiách. Takže my sme, vravím, učili sme sa spolu fungovať a potrebovali sme poriešiť finančnú situáciu, keďže ja invalidný dôchodca a mali sme dlhy, pretože keďže sme ostali manželia, podala som mu pomocnú ruku, jeho dlhy boli tým pádom aj moje dlhy. Takže zavolala som všetkých veriteľov, vyčistili sme si stôl. Povedala som im, aká je situácia doma, že teda ja všetkým ľuďom vyplatím všetky peniaze, ale že ich prosím, či je možné urobiť nejaký splátkový kalendár, pretože príjem manžela plus môj dôchodok plus 2 deti. Spravil sa splátkový kalendár a 3,5 roka sme splácali ľuďom. Za čo som im nesmierne vďačná, že pochopili, ľutovali, neviem ako to nazvať, ale splatili sme všetky dlhy a v podstate dodnes v podstate chodíme na kluby a chodím si ja doslovne dobíjať bater, keby som nezabudla, skade sme vyšli a kde mi zachránili rodinu a manžela. Áno, ale ty máš, ako by som to povedal, ty máš na tom najväčší podiel podľa mňa. Neviem, to, čo si musela zažívať, muselo byť niečo, čo ja si neviem predstaviť, to vždycky hovorím, lebo ja viem, čo som robil ja, ale to, čo si zažívala ty a vlastne však si mala 2 malé deti, už na psychiatrii a tak ďalej, tak akože to, čo si ty urobila preto, aby si tú rodinu nechala pokope, tak je tiež hodné spomenutia. A vlastne sme s Robinom rozoberali, že to 17.2.1995 ukončil liečbu, tak svojím spôsobom aj ty budeš oslavovať, keď to tak môžeme nazvať, 30 rokov jeho abstinencie. Keď to tak poviem, čo ti tak prechádza hlavou? Čo mi prechádza hlavou? Ja mám v hlave strašný zmätok. Na jednej strane som strašne vďačná, že sa našlo oddelenie alebo nejaká inštitúcia, kde nám pomohli kde nám pomohli a ukázali nám, ako treba v živote pracovať s abstinentom, lebo vyliečený nikdy nebude, budeme abstinovať. A v podstate za to som nesmierne vďačná. Vďačná som celému personálu, celej nemocnici, všetkým ľuďom, ktorých som stretla počas našej abstinencie. Bolo to veľmi ťažké, pretože ja som nevedela, čo mám robiť. Mňa tá choroba postihla takže ja som nedokázala deťom navariť. Ja som mala vyslovene výpadky, ja som fungovala, mala som pocit, že na zotrvačník, vedela som, že musím, lebo 2 malé deti, jedna mala 4, druhá mala 11. A potrebovala som sa o nich postarať a ostala som bez peňazí pred Vianocami na 20 slovenských korunách, čiže beznádej, strach, bezmocnosť a vedela som, že chcem pomôcť manželovi a otcovi našich detí, či už budeme spolu, alebo nebudeme. A v podstate tým, že Robino sa liečil a menil sa, tým pádom som sa ja svojím spôsobom menila, pretože nikdy ma do ničoho netlačil, ale návšteva klubov a vlastne to, čo sme dostávali, alebo ja som tam vždy povedala, že toto sa mi nepáči, že teda nefunguje tak, ako by malo síce abstinuje, ale proste možno, že bude veľmi zlé to, čo poviem, ale ja to tak cítim. Prestať hrať, piť a gamblovať je to najmenej, čo človek môže spraviť. Pretože ak sa nezačne meniť sám od seba a nezačne mať určité priority, tak v podstate prestane len abstinovať. A to
to sa môže nabalovať a môže sa to vsklznúť do nejakých zlých častí. Takže pomaličky sme sa učili spolu žiť, fungovať, starať sa o domácnosť, o deti, začať chodiť s deťmi von, lebo to vtedy neexistovalo, pretože on mal svoje zábavky v tom čase. Takže nenásilnou formou som menila ja jeho a on mňa. A ja môžem povedať, že som vďačná za všetko a som šťastná a ďakujem všetkým ľuďom okolo seba, hlavne nemocnici, primárovi, pani doktorke, sestričkám a ľuďom, ktorých sme počas toho spoznali, čo si dovolím povedať, že to sú nie ľudia, ale to je naša druhá rodina. Kedykoľvek môžem zavolať s akýmkoľvek problémom, viem, že ma vypočujú a viem, že sa môžem spoľahnúť, nech je to čokoľvek. Som veľmi vďačná. Možno treba povedať, že ako spoluzávislá sa v podstate doliečuješ tiež celý život. No samozrejme, doliečujem sa tým, že navštevujeme spolu s Robinom kluby. Nie len v Banskej Bystrici, ale v podstate na celom Slovensku. Sme členmi Prievického spolku. Chodíme po rôznych akciách, kde sa stretávame s abstinentmi, ktorí sú takisto naša rodina. A nech je akýkoľvek problém, viem, že môžem povedať. Nemám strach rozprávať. Jasné, že nechodím a nehovorím to na bubon, ale proste viem, že sme obklopení ľuďmi, ktorí sú abstinenti a rozumejú nám. Lebo povedať vonka susede, že mám takýto a takýto problém, no ja ľútosť nepotrebujem, ja potrebovala som pomoc, hej, čiže viem, s kým môžem rozprávať, viem, že môžem toto a toto povedať a viem, že mi bude podaná pomocná ruka, ak by bolo treba. To je veľmi dôležité, čo si povedala, lebo tá suseda nerozumie tomu. A tým, že si chodila a vlastne tým, že chodíš, tak pomáhaš aj ostatným. Už len keď povieš ten svoj príbeh, tak je to niečo, čo sa len tak človek nerozvie. A preto vždycky, alebo častokrát v týchto podcastoch zaznie, že tá komunita je dôležité. Je dôležité to doliečovanie, lebo ja ako gambler viem, čo som robil a ako viem, ako žijem teraz, ako abstinujem a možno tiež môžem ukázať niekomu tú cestu. A to isté je aj s tými spoluzávislými. Čiže ja viem, že tak ako Robino robil veci, keď to poviem navyše alebo naviac, že jednoducho pomáhal mnohým, tak ty si to robila rovnako s ním. Čiže ty si komunikovala s mnohými spoluzávislými a to ti chcem dať zase iba veľký obdiv, že to robíš. A tak ako som Robinovi, tak aj tebe, lebo ja fakt vždycky tak premýšľam nad spoluzávislými a že možno sa im venujem menej ako svojím spôsobom, keď je pacient alebo pacientka na liečení, tak sa väčšinou venujú gamblerkám. A tí spoluzávislí sú tak ako keby trošku na boku. A preto chcem povedať, že je skvelé, že sa tej komunity venuješ a že môžeš tým, čo si prežila, v odzvukách pomôcť ostatným. Za čo ti ja ďakujem. Ja ďakujem, Mirko, za pozvanie a dúfam, že pomôže zase možno ďalším rodinám a osobne si myslím, že každý by mal právo dostať druhú šancu v živote a bude na ňom, či ju využije alebo nevyužije. Budú ešte nejaké otázky na záver, ktoré vždycky dávam, ale je možno niečo, čo by si chcela ešte povedať a možno alebo som sa neopýtal? Jedine takú vec by som chcela akože povedať, že v podstate vtedy, ako mne pomohli ľudia, tak ja som si vtedy, keď sa Robino vrátil domov, povedala, že budem pomáhať druhým, pretože my sme v tom čase boli nie dobre na tom finančne, pretože Robino veľa peňazí prehral. Či mi pomohla rodina, v podstate len švagor. Boli to hlavne susedy a dostala som sa medzi ľudí, ktorí boli na tom finančne veľmi zle a začala som robiť charitu. Finančnú, akúkoľvek, či zbierať veci a povedala som si, čokoľvek bude ktokoľvek potrebovať. Viem, ako to mne vtedy strašne pomohlo, takže pokým môžem, pomôžem a vďaku nepotrebujem. Ja
vidím vďaku v tých ľudí, keď sú šťastní, zdraví a bolí ma to, ako mnohé rodiny zápasia s obrovským strachom, trpia deti a ja už som si prežila, preto som povedala, že kedykoľvek, v ktorúkoľvek hodinu budem môcť, pomôžem, pokiaľ ten dotyčný bude chcieť pomôcť, pretože sú ľudia, ktorí nechcú a treba to už rozdeľovať, pretože niektorí ťa vycicajú a berú ti energiu, ale to ty na začiatku nevieš. Čiže som tu na to, by som pomáhala, lebo mne bola podaná pomocná ruka a mám pocit, že toto je tá správna cesta. Ja mám vždycky na konci také otázky, ktoré pokladám. Čo by si odkázala aktívnym gamblerom, gamblerkám? Alebo závislým na nelátkových závislostiach všeobecne? Zrejme asi to, že teda je to cesta do záhuby. Nie je to tá správna cesta. Všetko ich to dobehne a strašne veľa zničených životov, či sú to rodičia, manželia, manželky alebo v opačnom garde, že teda bolo by fajn, keby počúvali aj tú druhú stranu. Máme veľa za sebou, ktorí už medzi nami nie sú, tak bolo by fajn, keby si dali poradiť a pomôcť a navštívili oddelenie. Či už Banská Bystrica, máme ich dosť po Slovensku, ale Banská Bystrica je špecifická, ktorá sa teda vyslovene zaoberá gamblingom, že respektíve Badín, ale je to... Áno, samozrejme, áno. Teraz je to prechodný ten Badín, ale patrí to vždy pod Rooseveltovú nemocnicu. Áno, pod Rooseveltovú nemocnicu. Že by skúsili trošičku porozmýšľať, že či nemajú tá druhá strana rodič alebo niekto pravdu, ale z vlastnej skúsenosti viem, že taký človek nebude počúvať, lebo má klapky a má niečo úplne iné v mysli. Čo by si odkázala abstinujúcim? Abstinentom prajem strašne veľa krásnych rokov do šťastného života, abstinencie a ak môžu, nech pomôžu druhým ľuďom, ale v tej správnej miere a nie za každú cenu, aby viac nenarobili škody ako osohu. Čo by si odkázala teda spoluzávislým? Spoluzávislým by som odkázala, máš pocit, tak ako ja? Aký? Akože tak ako ja, akože manželka? Áno. Ako presne tým, vlastne kým si aj ty. Aby si dávali veľký pozor. Finančná časová kontrola u nás bola, je a bude. Je to samozrejme už je to v menšom množstve, ale aby bol človek ostražitý. Ja viem, že sa nedá do konca života žiť jednoducho v takom rozmedzi, že od A po Z. My už žijeme obyčajný, normálny život s tým, že viem, s kým žijem, že žijem teda s abstinujúcim gamblerom a alkoholikom. Ale tá ostražitosť, aby bola asi toľko, že teda nech sú ostražití, nech sledujú nejaké tie, ja neviem, ako by som to povedala, nejaké tie nesprávne smery, ale akože žiť úplne šťastný život. Lebo treba povedať, že nevždycky to je zaliaté slnkom. Samozrejme, ani naša cesta nebola jednoduchá. No. Presne tak, ale predsa tie dni sú rôzne. Logicky prináša čokoľvek, ale asi konečne tie problémy riešite spoločne. Že nie si na to už sama. Samozrejme, všetko, čo sa týka financií, detí, rodiny, vnúčat a akéhokoľvek rozhodovania my spolu riešime s Robinom. Nikdy sa neriešili po absolvovaní liečby. My si nadstavili nejaké pravidlá, podľa ktorých ideme, či sú to financie, či čokoľvek. Riešime spolu, vieme o sebe, komunikujeme a toto je asi ten základ, že... Ale takto si myslím, že fungujú bežné rodiny bez toho, že sú závislí, áno. Áno, len ja sám to poznám, že pre mňa to, keď som vyšiel z liečenia, tak pre mňa to bolo úplne niečo nové. Určite. Čiže možno niektorí to tak vnímajú, že čo to tak prežívajú v úvodzovkách, ale je to niečo aj pre mňa, že
že fakt úplne tie jednoduché veci, ktoré som niekedy nevnímal, tak ja zrazu vnímam ako úžasné, akože je to úžasné. Keď to porovnám s tým, ako som Určite treba byť ostražitý a treba si dávať na rôzne príznaky zvonku, z prostredia pozor, ale si myslím, že teda hovorím o sebe, ja som bola dlhé roky ostražitá, ja som dlhé roky hovorila, že ja Robinovi neverím. Potom som mu verila, ale raz sa ma opýtali, že teda ako to je, tak som vám vždy tvrdila, že ja mu verím na 99,9%, pretože máme za sebou, dalo by sa povedať, a nie, že dalo, je to skutočné, máme za sebou dve závislosti a ja neviem, ako by som prežila ďalšiu závislosť, ale viem, že prvá cesta alebo prvý telefonát by bol okamžite pani doktorka alebo komukoľvek, že nikdy by som to netajila, lebo ja by som ani sebe nepomohla, ani Robinovi. Spadnúť nie je hanba. Podľa mňa hanba je nevstať. Ale ja verím, že sme na tej správnej ceste a že nie je každý deň slnko, ako si povedal. Všetky problémy sa dajú vyriešiť, keď chceme. Ale neklamať. To je zásada. A ešte by som sa ťa opýtal teda, lebo mne častokrát píšu, najmä tí spoluzávislí a rozmýšľajú z každej strany, ako im pomôcť. Čo by si im teda povedala? Ako pomôcť, keď majú teda v rodine gamblera, gamblerku alebo niekoho závislého na nálátkových závislosti? Ako môžeš im pomôcť? Ja ako môžem pomôcť? S tými vedomosťami, ktoré máš už teraz, ktoré si predtým tiež rovnako nemal, ako oni nemajú. Určite by som získala nejaký telefónny kontakt na nejakú akúkoľvek osobu, ktorá buď takýto problém prežila a zavolala alebo dala telefónne číslo teda do tohto badína, ale určite porozprávať sa a trošku im teda akože otvoriť oči aspoň nejakými náznakmi povedať im, že teda či je to správne, či je to nesprávne. Bo zase z tej skúsenosti viem, že keď aj poradím, tak je potom pol roka ticho. Áno. A po pol roku sa ozvú, že už je to oveľa horšie. Neviem, či sa mne osobne z mojej skúsenosti stalo, že by mi niekto zavolal, že už je to dobre. Bez toho, aby absolvoval nejaké liečenie a podobne. Ako máš možno ty skúsenosť, predsa 30 rokov, vyššie 30 rokov je 30 rokov? Máme aj my rôzne skúsenosti, že teda nám zavolali, boli sme, porozprávali sme, ja buď teda s manželkou, alebo teda spoločne Robino, teda s tým dotyčným, ktorý mal ten problém. Tak v prvom rade akože tie manželky boli utláčané, neverili tomu. Manželia im tvrdili, že to je nepravda, že to proste zveličovanie. A áno, máme skúsenosti, že teda povedali, že sa ozvú, ozvali sa už keď bolo buď veľmi zle, ale máme aj takú skúsenosť, teda ja osobne, že teda viackrát mi volali, viackrát sme sa stretli. Poukázala som na niektoré veci, povedala som a viacerým ľuďom, alebo teda tým manželkám sa otvorili oči a išli. Niektorí to nezvládli manželia, rozviedli sa, pretože nechceli sa liečiť, nepriznali si, ale každý má to svoje šťastie vo svojich rukách. Čiže my môžeme ukázať, my môžeme povedať, ale je to na každom jednom z nás, čo s tým spravíme. Nie je problém povedať, alebo teda povedať svoj príbeh, nevnúcovať, len povedať, čo som ja prežila, lebo každý máme svoju cestu, svoj strach, svoje prežívanie úplne iné, ako je moje, ako je tvoje, ako je v iných rodinách. Ukázať ten svoj príbeh a ak im to pomôže, budem len šťastná. Dobre, a čo by si odkázala Robinovi a svojej rodine na záver? Chcela by som poďakovať môjmu manželovi budem brať, sme pomaly 42 rokov spolu, ale keď to zoberiem na tých 30 rokov, ešte není, 17. februára bude tých rokov, 30 rokov abstinencie, že napriek tomu, že som prežila obrovský strach, stres, že mu ďakujem za to, že sa zmenil, že je taký, aký je a že teda pomáhame navzájom rodinám s tým, že tak ako nám bola podaná pomocná ruka, že teda pomáhame druhým a veríme, že to bude mať zmysel a má zmysel. Ďakujem svojej rodine, že ma podržala. Ďakujem našim dcerám a všetkým ľuďom okolo nás a našej druhej rodine za
za spolupatričnosť a za to, že keď zavolám s akýmkoľvek problémom, viem, že budem vypočutá a za to im nesmierne ďakujem a som vďačná za každého jedného v živote. Dobre, a ja ďakujem ešte raz tebe. Prepáč, ak to bolo, úplne mám déjà vu. Je to v poriadku. Lebo máme za sebou strašne ťažké obdobie. Jožko zrecidivovala. Dobre. Toto už asi je potom na budúce. Ale to je tiež vlastne príkladom, že možno to môžeme spomenúť. Nemusíme mená, ale že vlastne môžeš to už teraz spomenúť. Lebo možno to môže byť tiež taká výstraha pre tých, ktorí dlhodobo abstinujú. Tak môžeš pokojne spomenúť. Ja len v skratke, kamarát nám po 27 rokoch zrecidivoval ako alkoholík a je to veľmi dobrý kamarát a snažíme sa mu pomôcť. Spravili sme všetko, čo sme mohli. Dostali sme ho na liečení, nie len my, zachránili ho iní priatelia. Ale tú špinavú robotu sme spravili my, ale tu nejde o to, ktokoľvek jeden. Pomohli sme, je tam, kde je. A len to som ja chcela povedať, že teda akože vrátili sa mi spomienky. Ale treba byť ostražitý aj napriek tým 27 rokov, aj 30, aj neviem koľko rokov. Netreba zabúdať, treba si pripomínať. Nehovorím o tom, že máme o tom denodenne rozprávať, ale mali by sme vedieť, že pozor, sú tu nástrahy a že keď náhodou vybočím z tej svojej cesty, ktorá je, že keď už a keď nie, tak kamarát na telefóne, volaj, sme tu, ktoroukoľvek hodinou sme pri tebe, pomôžeme komukoľvek. Takže prepáč mi za toto, ale... Nie, je to možno aj dobre, že to odznelo, lebo len to poukazuje na to, že to nie je niečo, lebo častokrát ja tak vnímam niektorých až príliš sebavedomých po istých rokoch a to môže byť častokrát zradné. Takže, ale ako nemusíme to nejak ďalej rozoberať, ale ďakujem, že to tiež možno, že odznelo. Môže to tiež niekomu zdvihnúť ten varovný prst, že nič nekončí liečením, práve že začína. Takže ešte raz ďakujem, že si našla ten čas a že si mi priateľkou. Ďakujem ti, Mirko, že si ma prijal do tvojho podcastu a že som našla ďalšieho priateľa, ktorého si nesmierne vážim a ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si taký, aký si. Vážim si ťa nesmierne. A ja teba. Ďakujem ti pekne a poslucháčom poďakujem, že si nás vypočuli a my ideme ďalej. Ešte raz ďakujem. Ďakujem. Ahojte všetci. Ahojte.